Tak ja som Adrián a toto je Jaro a spolu sa chceme zapojiť do Chacharovej challenge s hot chipom. Môžeme ísť na to. A čo je tam to šíplavé? Je tam omačka, ktorá má 2 milióny Scovillových jednotiek. Nevonia to zase až tak šíplavo. V pravidlách je napísané, že musíme zjesť minimálne 2 kúsky. Ale štípe. Sa ospravedlňujem každému, kto to pozerá. Dobre, ja mám 2 hotové. Už necítim nič iné, iba to pálenie. Inak pizza asi dobrá. Ja už v pohode. Tečie mi slza z oka. Môžem si s tým pohľa? Je to niečo ako ten ráben, čo sme mali. Hej? Ja som ráben nemal, podľa mňa to je ešte horšie. Aj oči sa vám potia? Pro tip pre každého, kto to bude robiť. Ja som si tam pridal, ale my sme si tam pridali ananás. Tento trošku zmierni. Ale moc to nepomáha. Dobrá je. Tu začína boliť v žalúdku. To už sú moje? Do pekla. Takže ty si zjedol polovicu, hej? Áno. Kľudne zjedz aj Aďové. Čo? To je hladný.
Pomáha to mlieko? No keď ju máš v papuli, tak áno, ako náhle prehekneš a bude to jedno. Konec. Jaro, ukonči to. Nejaké slova povedz na záver. Bolo to fajn. Síce to páli tak, že necítim, ako chutí pizza. Ale dobre. Hotovo.